Našťastie však Honda pritiahla takúto špecialitku a je to Honda Civic Type R. Je to taká chuťovka pre mladých, veľmi populárne auto, športové a je to ťažká konkurencia Golfu GTI. Ja by som povedal, že asi 90% týchto aut sa predáva a iba možno nejakých 10%, že niekto by išiel do toho Golfu, do Volkswagenu. Cenovo je to veľmi zaujímavé, $45,000 táto verzia. Takže za $45,000 si dokážete kúpiť takúto Hondu Civic. Vnútri je to všetko látka, žiadna koža, nič. Takže je to dosť také lacné, vnútri to vyzerá veľmi jednoducho. Keď si do toho sadneme, samozrejme do sedačky sa dá veľmi dobre sadnúť, keby ideš do strán, tak aby ťa udržalo, keď ideš takou rýchlosťou. Ale inak, keď si na to pozrieme tu, nie je to nič prevratné, že by to tu bolo nejakým spôsobom poprešívané alebo nejaká kvalita. Ale vyzerá to ako žihadlo na diaľnici, takže určite.